pomaly muzeálny kúsok, ale marí sa mi, že som to videl v tom dokumente, toto autíčko Rolba. Išli zime na Vianoce na Kráľovú holu na ňom. Tuším. Pozrieme. No, to som zvedavý. Obliekol som sa trošku ľahšie, zobral som si len vestu. Jednu funkčnú vestičku a na, uvidíme. Bývalo aj zimšie. Že vraj 3 aj 4 hodiny. Však idem, no. Húbe mám vlas. Už mám vonku, chvala Bohu. Najlepšie, keď má človek v ústach vlas, nemôže to vytiahnuť. Všade to tak, kde behal. Chytiť to nie. Čučorietky by boli. Obžraté nie sú. Macko to ľubí obžrať. Niekde som to bol, tak tam boli krásne skosené z vrchy. Jak kosačkou. No dobré, idem fúkať do vzdušia. No nebudem všade behať, ale len nakúknem. Lebo na Kráľovú holu by som sa dostal zajtra. A len aj krížová púť tuto. Na malom kúsku celá, chvála Bohu. Oj! Malý kúsok to není. No ukáž sa, kde vidíš? Sedím v kresle. Prečo mojom? Prečo nie vašom? V tom momente, ako vôjde Ignác do holictva a sadne si do vášho kresla, prečo nie do môjho? Prečo nie do vášho? Prečo do môjho? Manžela toto slovenský pútniku Komlož, poste na chvíľku malinku, obzeri si tú krásnu dolinku. Podívaj sa na holu kráľa a tu pri kríži pozdraví svojho Krista pána. Niekto to dorezal. Nemá to do obnoviť. Dozadu sa dá sviečočka. Ten sklobeton to pekne, krásne osvetľuje. Môže to byť dobré, keď to tak všetko horí. No, dobre, že som zašiel. Stalo ma to nejak extra veľa. 2002. 68. Grécko-katolíci.
Neverím. Modná značka. Malý úkryt. Aspoň nejaký. Oho. Plesnivec. Ten by som rád našiel niekedy v živote. Fakt. Lavínový terén. Predstavoval som si to trošku hroznejšie. Musím povedať len na základe toho, že som si počítal kopu vecí. Takže od budúcna nič nečítam. Žiadne recenzie. V žiadnom prípade. Však idem na kopec a šlapem. Hotovo. Ježišmarja, aha, nádhera kocky. Lahol by som si na ne. No. Takže, nie že chválim svoje, ale o moc sa mi asi páči. Hrozí. Toto moje, že keď idem priamo video a šlapem a v tom momente to hodnotím. Ale myslím, že najlepšie. Ešte 0,2 km na Kráľovú holu. Kdeže mám ísť? No čo? Kde si, Daniel? Si tu? Nie, odtrhli ťa. Nemohli vidieť tú svoju hlavu. Není. Ščebiel Igor Bláža, Eva. Dobre. Po tých tabulkách by ste to nemuseli lepiť. Mám to chuť poodtrhať. Ako to niekedy aj robím. Máte stĺpik. No teraz idem vyjadriť k saharskému piesku. Akože behám, všetci saharský piesok a magnetický a hento a toto. Kriste Pane, behám, pozerám na ten sneh. Že by vyzeral nejaký totálne saharský, žltý. Nie, nevšimol som si. A bol som aj tam, aj na východe, aj na strede, aj na západe. Nevidel som ani trt. Čo to tam je? Kráľova hola pod vysielačom. Zákaz vstupu.
nebezpečenstvo padajúcich predmetov. Mali ste to lepšie zmontovať. Pozor, hore sa pracuje. Zákaz vstupu. Restrict area. A ja. Je to ukotvené. Zákaz vstupu. Kde? Kam? Do oblasti Čoho to? Počkať. To je tu nejaké inšie. Súkromný pozemok. Pozriem na kataster, koho to je. Nijak som to neodhadol s tekučinami. Zvedavý, kto tam je. Vtedy tam bol taký pán v tom dokumentárnom filme, ale medzi touto časťou nie. Prvý, než niečo poviem, tak si prejdem medzi časť a vysielač, tú technickú, tam uvidím, čo a ako. Lebo tam bol taký prechod s takou striežkou, niekto tam liezol. Zlikvidované. Joj, ja by som sa vybral ďalej po tých Soných. Ale to by som musel ísť taxíkom. Potom naspäť do Šumiaca. To je zlikvidované. Tam medzi tou časťou je tá hlava, čiže elektronika s dožiarom alebo hentým, bol taký prechod. Alebo je to zakryté hento, alebo je to henta, je to zakryté. No tedy to bolo odokryté. Paráda. Pozeráme z dožiar, aký je. Stalo ma hneď, ale teraz je tu normálne paráda, tak je to chladné, až sa to rozlieva po tele. Joj, to je paráda. Toto je paráda. Teraz, matka, v tomto momente by som sa mal chuť namočiť do studenej vody. Teraz. To by mi nevadilo. A také studenej, dobre sa napiť. Joj. Aha, tak tu je ten obelisk. Zostali im betón zo základov a nevedeli, čo s ním majú robiť. Tak urobili triangulačný bod. Lacko umrel. Paráda. Paráda. No, som spokojný. Dneska šok mám splnený. Kráľová hoľa Igora volá. Paráda. No, poberáme všetky tabule. Tabule. Čo tu ľadákaš? Cesta hrdinou slepa. Sa budem asi tmoliť pol hodinu.
No nič, stopíme vysielanie, porobíme technické veci, čo treba. Ozveme sa o chvíľočku. No, vypni sa. No, ideme si pozrieť ten sahársky piesok. Aha. Sahársky piesok. No, kde je? Sen tam je niečo, čo to je? Oj. Oj. Ale nie až tak moc. Oj. Ištenem, prepadám. Šmóri. No, dobre. Aj dobre, že ten sníh není. Keď som sa mal takto prehupsovať do oného do snehu, tak nevidím hore. Nám pekne vidieť.
niekde tu boli aj také dvere, kde sa dalo vojsť. No, vojsť. Miestnosť tu bola nejaká, kde by sa dalo núcovo prečkať. Ale kde to je, neviem, netuším. Že by z hentadi, ale Marisa mi spredu, tam, kde sú tým mreži. Ale tu není nič. Tu už nejaká stupu není. Pozerám to z tejto strany. Ale tu asi bude tiež také veľké gulaté eso. Fakt padajú dlaždice. Nebezpečne. Oja. Cesta je beznádejne zapadnutá. Čo to nebolo? To bolo z tej druhej strany. Čo ďali, dali zákaz. Bola, kedy sa tu obsluhovali ľudia, ale teraz si myslím, že to je na automatiku všetko porobené. Ušetrený plat. Príjazdová cesta je pod snehom. Praska dolu riadne. Chodbičky porobené. Po myšiach, alebo po čom to, po krtkoch. To vie, čo je to tu. Pod snehom mali vlastný život. Vlastne mal pod snehom tunel vystolatý trávu a mohol veselo behať. Jak červíky nepomrzli, tak mal stravu. Kráľova hola, lúčim sa s tebou. Ideme ďalej. Ideme do dolinky. Peniažky som si vyložil. Veď, že vraj ich nebudem potrebovať. Hlavná vec, že hore je to označené palicami ako chodník. A dole je to označené tú zelenou. Potom ako... ...18 metrov som výškových prešiel. Odtadiaľ to tam. To je 18 metrov. Povedal by som, že 4. Maximálne. Jak je to pravda? Ak? No, teraz už len dolu. Taký chodníček fajnový. Mari sa mi, že táto išiel vôbec, niekto išiel sem tam. Jaj. Teraz rozmýšľam, či toto boli stožiare z... Aha. Tieto betóny, to sú stožiary po napätí. Ale teraz rozmýšľam... Niečím to musí byť napájané. Kde je kábel? Kadiaľ ho viedli? A aký kus? To by ma zaujímalo. Kde ho uložili, lebo z tejto strany v teréne nevidím žiadne stopy. Kde by niečo bolo vidieť. A inak kopať to v tomto teréne. No to sú také drobné zaujímavosti, čo ma zaujímajú. Dražia fantáziu, lebo neviem si to predstaviť, kde by čo mohlo byť vyrobené, ale videl som tak pri tom jednom tuneli, čo je, kde to tam je? Pri plešujúci v tom ovanom okolí. Jak sa to tam volá? Júj, nejaká teplička, alebo tak tam v lese kopali kanál v takomto teréne pre telefónnu sieť, pre optické káble. A v lese.
No ďakujem pekne. Ale vybagrovali to tam. Mali na to mechanizmy. Zahrabú to a ja pôjdem potom okolo a budem sa čudovať, že jak sa tam mohli uložiť do tej zeme. Ale museli do toho rýpať riadne, lebo niekde bol samý kameň. No, takisto aj tu. Ešte fliaček snehu. Základ mám sfilmovaný, sfotený. Ešte dojdem prihen tú skalku. Ešte niečo potrúsim, nejakú reč. Oslavnú. Na znak toho, že som vystúpil. Na holiu. A potom budem už len cupkať dole. Dole pôjdem do nejakej reštaurácie. Dám si čapovanú kofolu. Počkať. Dano tu ukazoval nejaké skaly a nejaký úkryt, alebo čo. Že by sa tu mohlo zovo. No. Zas tu bude veselý, myslím si. Aha. Na Kráľovej holie. Strom tu rastie. Neviem, či je to kera, alebo strom už taký maličký, degenerovaný od tej zimy. Ale dokázal by tu rast strom. Mám chod tu zasadiť strom, len či by rástol. A aký by sa ešte? Jedlička by sa ujala. Jedlička, smrek. Kto vie? V takej polohe vysokej. Po tej pesničke sa o strome spieva a je tu len vysielač. No, ja som po ceste stretal tieto kamienky. Hovorím si, čo je to, kto to sem dal? Kto mal takú snahu? Teraz som si všimol, že na nich je značka, ale ja som to z tej strany, čo som išiel, nevidel. Tu sú nejaké skaly. Skadial sa tu ten plašťak, púšťal po ríti. Mne sa marí, že tuto niekde, hen tam. No asi, hej, musím pozrieť. Pomaly cupkám dolu. Sem tam ešte niekde snežík.
minule, no, zem tak ale nekajal, čo sú vzadu tie vrchy. Tam som bol minule, na tej Havranej skale. Stojal som, videl Kráľovú holu. Ešte bolo krásne pod snehom. Neviem, či som to už spomínal v tom videu teraz, ale... No, tak som sa som hrabal teraz. Reku, ju stihnem, nestihol som, ale... Paráda, stihol som aspoň ten chlad. Idem dolu, fúka taký studený vietor. Paráda, úplná paráda. Jak to fajn vychladzuje, normálne si krochkám. Som teplomilný človek. Normálne, keď som pozeral do tých dolín, až mi ti tak clivo zostalo. Keď máme pekné to Slovensko. A tam dolu, tam nejaké makové zrnka sa vadia spolu. Myslia si, že tento svet funguje podľa ich. Čo sú to? Čučoriedky alebo? Čo to je? Viem to drobné. Taký ihličný. Tu sa sú obžeracie čučoriedky, ale to mohla aj zver obžrať. Taký medveď sa vypasie akože aj z toho zelenošok, vypasa sa aj krava. Nie mi to ináč, stále mi to také čudné. Dobre, šok, medveď, čučoriedky a meda, aké somariny sa tak... Cárají čošeličo, ale nie. On mi stále ten medveď pasuje, ako by mal zjesť meso. Lebo... Však logicky vypase sa na tom. Na tých čučoriedkách a tých lesných plodoch. Ale koľko to musí zožrať, aby sa mu na zimu urobila tá slanina, ten tuk. A niektorí sú riadne vyžratí, tu zase sa tak natria sa. Jak labor s uspeninou. Taký je obalený tým tukom. Kto by to bol povedal? No, kto by to bol povedal? Čučoriedky cukor. Cukor sa tvorí v rastlinke. Cukor sa najskôr zmení v tele na tuk. Čakať. Bohužiaľ, to sú ľudské stopy. Nič tu medveď nebude určite. Bojíte tu bola, kedy bol. Jedine, že by šiel do druhého chotára za nejakou partnerkou. No normálne, jak ma mrzí, že nemám spolu ty peniaze tuto teraz spolu, v uvačku, so mnou, že nejdu. Tak by som si tam sadol. Vytrúbil do seba tú kofolu, normálne, jak mi chutia tie bublinky, ježišmaria. Minulé som si tak kúpil, ak som išiel z túry, tak som si sadol. Videl som, kde je to, počkaj, v Polomke tuším. Viem, že tam je zmrzlina vzadu niekde, lebo videl som ľudí chodí, tam som bol minulé odstavený, som si oddychol trochu na parkovisku, videl som ľudí so zmrzlinou. Ale aj tam išli sadnúci, hreku, tam bude taký reštaurácie, tak som tam išiel, pani mi načapovala kofolku. Tak som si ju tam z chuti vychutnal. Lebo som bol som upečený z celého dňa. Ako, keď som dneska išiel hore, no, keď to mám úprimne povedať, nechcelo sa mi, absolútne sa mi nejak nechcelo. Nechcelo sa mi prebudiť telo. Bolo nejaké zmlandravené, čo, jasné. Nejak som aj bol dlho hore. Ono to hneď vidieť. Aj som sa prehadzoval. Šeliako.
Ale zase som si dlhšie pospal. To je tá nevýhoda. Keď som tam tí panely v tom okolne nemal, tak som sa zabudil na to, že už pražilo slnko, alebo bolo teplo, lebo tak tomto... To som jak termoske, udržuje chlad tam. Takže niekedy si pochrupnem trošku dlhšie. Inokedy už behali. No, stávalo sa to tak, že sme zastali na parkovisku, v noci nikde nikoho. Ráno otvoríme oči, okolo nás ľudia. My tam vyvalení. Ale atmosférička bola dobrá. Jako ja extra nejak ťahy alebo niečo nespomínam. Ani nejaké, čo tam sa niečo prešustrovalo, však radšej držím hubu. Močať je zlato. Ale akože, tam tá posledná frajerka, z toho sa bohovsky fajčilo v aute. Išli sme na aute a hovorím, dáš mi cigu? Oh, hneď vyletela. Jasné. Tabatierku, no, mali sme našúlané, šúlali sme si. Ale mali sme aj kupované. A cigaretku sme si dali a pofajčiovali, otvorili okno, no paráda. Veľmi to bolo romantické v tom autičku si šoférovať a pofajčiovať. To hej. Vás sa mi ľúbilo. Len cigareta popsuje zdravie, takže... Ale nefajčím 3 roky, takže by to malo byť trošku nejak vyčistené. Teraz som nabehol na nejaký taký rozumnejší režim stravovania, čo by som chcel niečo zhodiť do seba. Ale aj vidím, trošku ide brucho dolu. Trošku by nemalo ísť, malo by riadne, hlavne z boku tie balóny, čo tam mám nalepené, tukové. Také decka behajú po kúpalisku s tým kolesom plávacím. To mám tak, ako by som sa pozrel do zrkadla a mal ho tam nastrčené. Normálne tá slanina namiesto toho kolesa je hrozené dačo. Vyzerám jak nejaký mutant, jak mucha ten film, keď sa tam plazil. Jak tá larva veľká. No dobre. No. Takže mladá generácia, aká si dobrá aj na prd, tak jak sme boli my. Každý je k tej dobe nejak si prilepený. Teraz je to možno trošku viac polarizované. Ale ľudia sa mi, čo majú vlastný rozum. To majú potom, ale vidieť, že majú aj vlastný rozhľad. Vedia, poznajú všeličo. Majú prehľad. Aj v umení, histórii, technológiách. Určite dobrý, napriek tomu, že majú malý vek. A pri tej dobe, čo všetko podstrkuje pod nohy, že čo majú sledovať, čo by odviedlo pozornosť. Takže si nájdu čas na to, aby to aj poštudovali. A tu ďalší taký akože... Že čo len zoberú, skonzumujú a hotovo. Sa mi hrozne ľúbia, keď robia tie baby tie videá, postavia sa pred tú kameru. Volá, kedy tady mali baby, matky už deti. A ona tam začne hopkať, skákať, mávať rukami. Bože, choreografia. No, snaží sa, nesmieme jej ubrať snahu. A ukončí to asi s tou myšlienkou, že ty kokso, čo ja som urobila. To je najväčší problém, že po mnohých zastavím len 20 sekundové klipy, ak hopkajú pred televízorom. Potom sa zahradia do stáda. Nebudem o viec hovoriť. Do stáda, lebo stáda sú na obidvoch stranách. Nemôžem povedať na 10 stranách, lebo tu máme rozkydnuté na dve strany. Dobrý a zlý.
jeden na druhého kričia, že ten druhý je zlý. Takže ani Boh nevie, ktorý je zlý. Takže celkom fajn tá mladá generácia je. A no teraz išli koľky hore, dolu. Pozdravím, nič. Pozera. Pozeral na mňa vyvalené oči ticho. Základ. Odzdraviť. Nemusí zdraviť, ale môže odzdraviť. Viem tam, aké by dačo napravo odo mňa zafučalo v tých kríkoch. Nasrato. No, to sú tie chvíle, keď vôbec nič nekontrolujem a idem radšej dolu. Alebo nie, že idem dolu, ale pokračujem v ceste. Nevšímam si nič. A teraz som niečo počul. Keby niečo tak prudko vydýchlo, vyfúčalo vzdych. Vzdych. Keby si prudko vyventilovalo pajšle. A ja som prihluchnutý. Tak keď ja niečo počujem, tak to už stojí za to. Proste nevedia pozdraviť. To je základ, taká slušnosť. Ideme, pozdravíme sa. Keď to aspoň mykneme hlavou. Niekedy len pokývneme si hlavami. To už vidíš na tom človeku, že čo je zač. Tak sa len pokývne. Niekedy stačí zdvihnúť ruku. Niekedy ahoj. Starším paniam. Pane, pekne zaštebotať. Dobrý deň prajem. Ktoré sú veľmi uveličené. A ja by som bol. Aj som. Náhodou, keď niečo také, tak pani človeku dobre. Kde som to bol? Na Temeskej skale, alebo kde? Išla rodinka. Hrozne sa mi to páčilo. To bolo vtedy, ak bol COVID. Prvé išlo tela, postavil som sa, dobrý deň, prehnali sa okolo mňa, oči zapechnuté pred seba, zračila sa im ten hrboza celého sveta, že na kraji stojí maláriou, leprou nakazený človek, tak sa ženská prehnala okolo mňa, zadumala nositku také dievčatko malé, to je taká gulatá hlava, oči jak jablka, veľké čierne, gulali na ten svet, nevedela ani či ja je, také prekvapené, tak udívené, keď to tí deti tak pozorujú, akože potom išiel chlapček. Ja si tak vyselo vykračal, taký frajer, z nohy na nohu. Ahoj. Pozeral na mňa. Jak išiel okolo mňa, tak ma pozoroval. Úsmev nahodený, taký spiklenecký. Bolo vidieť, že šíbal určite. Tomu hrali tie oči. My sa pozdravili očami. Bol taký spokojný, vieš. No a uzatváralo tu ďalšie tela. Prečo mu tak nadávaš? Mohli aspoň pozdraviť, no. Čak. Slušnosť. Nevadí. Najmenšie zlo môže človek očakávať od dieťaťa. Tomu zväčša neublíži, aj keď to nie je už pravda. V tejto dobe moc. Lebo aj decka si vedia poubližovať dosť navzájom. Navzájom, ale k dospelému kto vie. Neviem, nepoznám štúdiu.
Tohle sa ide celkom fajn. Rátal som, že to bude horšie ako hore. Aha, toto sú tí pána tam, lebo som pozeral na tí čučoriedke, na nich nastala to taká tráva. Reku, čo to tam je? Hlavne som rád, že nesvieti slnko. To som fakt úprimne rád. A to prvý raz možno, lebo väčšinou som spokojný vtedy, keď svieti slnko a môžem natáčať. Vtedy aj pekná scenéria osvetlená. Tie farby sú také krásne živé. Teraz je to nejaké také pochmúrne. Ale však to nevadí. Večer som si ešte urobil praženičku. A mi ten Kuboj radil, že ako mám robiť praženicu. Jo, on vie dobre robiť praženicu. On keď robí praženicu, to je najlepšie na svete. To musíš takto robiť. Tak živo mi to vysvetlo, jak Mika s tou panvicou a hrabetovou onou varechou. Reku, dobre, Kubová praženica, idem mu robiť. Hneď som to robil aj tak, ako on mi hovoril. Chalanisko, niečo na tom je. Pristahám fakt. Môj brat zase robil praženicu, takže ju stále miešal v jednom kuse. Ale ja si všimol som si, že keď sa robí akože na Vianoce šalát, majonéza, dáš žltok, olej, dáš tam toho oleja kvantum, a to žltko to pojme do seba, a je sa to tá hmota. A ja som si všimol niekedy, že keď dám, dajme tomu 3 vajíčka, dáš sa tam veľa oleja, začnem to miešať, miešam to jak šialený, tak ten olej sa zapracuje do tej vajíčkovej hmoty. Takže keď sa praženica urobí, panvica není mastná. Ten olej je všetko vsiaknutý v tej praženičke, v tých vajíčkach. Idem sa tam pozrieť. Aspoň si rozstilujem trochu dušu, že som mohol dať kofolu. Ja by som povedal, že dajte mi kofolu. Dal by mi na sekeru. Kamarátom som volal, povedal, že nech si to tam odrobím. Somar, by som umýval pol dňa riady. No, tu je to sedlo nejaké, alebo medzisedlo, alebo čo to tu je. Ale vidíš, ako je to. Cigáňovi som dal 2,10 €. Vôbec mi to nebolo ľúto. Ja teraz nemám 2,50 €, lebo toľko stojí kofola. Kúkam, čo tu tam je za kyklopa. Mám tu solárne články. No, to je zatvorené. Ale bola tam tabula, že čapujú. Servus. No ty si čo zrobil? Vyzeráš, ako by si mal umreť. Solárna technika. No je tu zaliate. No jo. Jeden panel doma mať. Tu je ticho, jak v hrobe. To asi dneska nebolo neotvorené, ale tam bolo Ačko, kriedol napísané, že kofola čapovaná 2,50 €. No, není mu ľúto, že som mu dal tie peniaze. Odchádzal som a kričil na neho. Počuj, a na budúce, keby ma tu chceli cigáni byť, tak krič. Toho gáča nebíte, ten mi dal na pivo. No, aha. Čapovaná kofola. No jo.
niečo len písané kriedou, marísami, a čapovaná kofola je predpísaná ničím bielým. No, pokračujeme ďalej. Fotovoltaiky tam majú dosť, takže aj elektriku. Na kompresory možno, na chladenie. Chcel by som vidieť tú strojovňu. No a palice hlavne nesem vo vzduchu, lebo minule, čo som pozeral videa, no to bol strašný rachot, som ich ťahal. A to si človek ani neuvedomí. Hlas počuje človek slabo, ale tá palica, čo je o meter ešte dole nižšie, to tam rachotí jak svinia. No, teraz som zhruba takej polovičke dolu. Jeho chrobák. No dobre. Kračam dole a som si spomenul, že tam som nedopovedal niečo, ale možno som to zadopovedal, ale som medzi tým zabudol, že som to dopovedal, takže idem na novo. Že keď som išiel hore, absolútne sa mi nechcelo, ne? Bol som nejaký zhnitý, no. A... No a možno na základe toho, že čo som počítal, no, to bola jedna vec. No a potom som prišiel tam na taký kamienok. Tam som sa naštopal glukózou, dal som si vodičku a išiel som. Normálne žiadne energeťáky, glukóza. Normálne cítim, jak mi dodá energiu. Nie je hneď, aj keď ona hneď do tela behne, do krvi, nie do tela. Ale normálne cítim, jak tá glukóza nakopne človeka. Pochrumal som 8 tabletiek. Kupujem si tu takú valčekovú. Býva v jednote dostať. Kupujem si citrón, nejaký inší. Raz som mal pomaranč, ale klasický citrón, lebo to sa... Keď sa to dá do čaju, tak človek má aj sladký, aj kyselý, okysilovaný ako citrónom. Ono to má príchuť. Keď to človek hryzie tú tabletku, tak to nejak necíti ten citrón, ale keď je to vo vode, tak to normálne kyselé. Alebo v čaji. No, hore som vyšiel, tam som dopil zvyšok čaju. Zjesol zvyšok valčeka glukózového. A dopil som zvyšnú vodu. Nechal som si tam vo fľaške jeden glk. Taký symbolický, keby ma už akože chytali mrákoty od smedu. To taká baba jedna dala taký dobrý tip. Krabička poslednej záchrany. Čo tam má? Cukríky, glukózu. Čo ja by som dal do škatulky poslednej záchrany? Tak určite sa to tam nemestí, ale najhlavnejšia vec, no, ono by som to povedal tak, že sú tam dve najhlavnejšie veci, ktoré by som nevedel, ktorú skôr by som uprednostnil, akože za tú hlavnú. Ale je to voda a lekárnička. To sú dve veci rovnocenné. Čo tu vypiskuješ, Jurošík? Takže základ. Dosť vody. A keby človek mal hromžiť, že to bude niesť, že je to ťažké,
a lekárničko. To ja bez toho nejdem. A hlavne tlakové obväzy. Tie sa dajú použiť, aj keď človek dolamal nohu, urobí si nejakú onu, barličku, alebo stiahne tú nohu, aj keď som mal zošlapať dolu. Pokiaľ to nebude taká rana, že mi kost pretne nejakú žilu, alebo čo, tak to je ešte fajn. Tak sa to dá. Ale tuším, až keď sa presekne nejaká žila v končatine, dokáže v tom mieste, to zranenie, 0,8 litra krvi sa nahromadiť mimo obeh. A to vlastne šíba potom tomu človeku. Taký hnusný ten obraz. Nevadí. Takže človek sa doplnil glukózovým bohatstvom a nakoplo ho to. Takže lekárnička, dostatok vody. Radšej viac ako menej. Ono najlepšie 1,5 litra minimálne mať. Teraz som išiel hore, mal som pol litrovku čaju a pol litrovku som si zarobil vodu so šumienkou, ale len kúpujem si jedno tie šumienky, čo sú citrón, malina, tak a z toho stačí do pol litra dať pol sáčku, lebo ono to tam urobí, tie bublinky, takže je to také inakšie na tom jazyku, na tých slizniciach. Také osviežujúce, človek nepíde takú ťažkú vodu do seba. A je to aj dosť sladké, takže nie, jak extra dobre do seba džgať zbytočne cukor. Čaj si ocukrujem, to je pravda. Ale tam si dávam zase trstinový cukor, neviem, aký je rozdiel, či lepšie mi akože sedí v organizme. No, takže tu som mal liter tekutín. Môžem povedať, že to je tak len tak. Lebo hore sa mi lepila papula, ale keď som to do seba nadžgal, hovorím, dám si ešte ten glukózu, ten zrobí tam byť cukor, to mi bude stačiť. To som to vám všetko pobáchala. Teraz idem, ako cítim, že som smedný, že by som si akože vypil vodu, keby mám po ruke, ale nelepí sa mi jazyk o podnebie ešte, to je celkom dobré. No hlavne nepeče slnko. To je výhoda. Raz som tak išiel na malý rozsutec. A išiel som od tých kúpelov po tej žltej značke. Neviem, čo to tam je. Z druhej strany. Nie od Štefanovej, alebo skále je to tam. A tam som mal 7 desi vody. No jo. Prišiel som po rozsutec za koniec. Ja som bol suchý, jak Sahara. Hovorím, ako ja dojdem. Nabral som si tam oného zo zeme vodu. Hovorím, keď bude najhoršie, tak to vypím. Ale zvládol som to naspäť. Aj to, že som šlapal dolu. To bola tiež pomoc. No a tedy hovorím, nič. Nesme človek prešvihnúť s vodou. A aj teraz som si kúpil ten nový vak. Taký väčší, je to 20 litrový. Reku, tam si ho vybavím, všetko tam budem mať nabalené, aby som to nemusel hore dolu one vybalovať. Že kedykoľvek ho zdrapnem, tak môžem ísť. Ale nemám ho dorobené, lebo ja mám tento malý, aj teraz nezobral som si ten veľký nový, ale zobral som si ten malý, lebo to si dám na pravé pleco, pravý popruh, ramenný, a ľavé si dám pod pazuchu, ľavú, a spojím si to na prstiach tým prstným oným zapínadlom. Tým popruhom. Takže on mi není na chrbáte. A tým pádom sa mi chrbát vetrá a nepotí sa mi. Ale hento, keď bachnem na chrbát, koniec. Za chvíľku mám mokrý chrbát. To je úplne na prd. Takže a on to tam nemá, to prstné upínanie. Takže si skupím spony, také kaky aj popruhy zelené. A vyrobím si to tam. A ten si už potom nabalím na dobro. Aj s fľašami. Tam si dám... Sú také
od Aloe Vera King, také štvorcové fľaše sú to. Oni sú také pevnejšie, také PET fľaše sú to. A má to 1,5 litra a vrchnák má ten väčší, taký asi jak, čo ja viem, 3 cm, to môže mať 4, ten otvor. Dobre sa z toho pije. No takže minimálne takú 1,5 litrovú fľašu treba nosiť. A dobre čistú vodu. A jak sa ešte človek cíti na to, dobre mať v termoske horúci čaj. Ten pán som si všimol, letia aj dobre, aj v zime. A dávam si do neho dve vrecuška, aj dneska som si dal. Toho klubu, klub čaj. Zlatý čaj, alebo aký je to? No, tuším klub. Nie, Piggy. Ten jeden som si otvoril. No a tam som si dal dve vrecuška, dal som si tak viacej cukru. Tam si dávam cukru viacej. Neviem, mám z toho. Z toho trskinového dobrý pocit. Ten biely, absolútne ten biely nejde do koného. Aj keď si to mám nabrať a dať do oného, do čaju, ale normálne. Normálne má otriasa. Mám nepríjemný pocit z toho cukru. Jasne, že človek ovlivnený tým, čo počítal. Jeda, neviem čo. Moc na také veci nedám, ale zo pár veci ma dokáže ovplyvniť niekedy, ale zase nie až tak tragicky. No, takže vo vaku. Čo? Voda, lekárnička. Ešte by som tak pouvažoval, že možno energeťák. Ale ja sa pozriem na tie energeťáky. Bol by taký dobrý energeťák. No jasne, všetko budem teraz pchať glukózu. Energeťák ale s glukózou. Jasne, že by to ten nápoj predražilo. Že by stal o moc viac. Ten bávaj asi niečo prírodné alebo aké sladidla. Chcú zvýšiť spotrebnú daň zo sladených výrobkov, no už aj cigarety. Už len nadávajú, že minulá vláda to neurobila. Dobre, nech len dajú na cigarety. Aj na sladené. Ja by som dal hen tie sladené nápoje, čo je voda, napríklad pomarančový a hen taký litera, polky, dvoj. Ja by som to dal zakázať. Demokracia, nedemokracia, koniec. Stop, hotovo. Je tam umelých sladidel, kopu umelých farbiel a najviac je tá debilná fľaša, ktorá sa recykluje tak, že sa nakoniec vyhodí na smetisko a tam bude trčať do skonania sveta. Takže za tým by mi nebolo. A keď sme dokázali, a vy ste žili 100 rokov za opicami, no palubu rič, sme žili 100 rokov za opicami. Čo bolo maximálne? V prírode bola sklenená fľaša konzerva. Sklená fľaša je tam doteraz, dá sa zobrať. Dá sa zrecyklovať ešte aj teraz, keďže 20-ročná plastová fľaša bude tak zasratá už od všelakých prímesí, že sa to nedá zrecyklovať, takže buď to pôjde na spal, alebo na skladku. Lebo veľa ľudí si myslí, že keď naháže do toho kontajnera s umelou hmotou všetky veci, umelé, aj keď ich nevyplachne, nevyumie, že sa to zrecykluje. Kde? Jak sa môže zrecyklovať fľaša, ktorá je ešte pol horčice. To musí byť pekne vyumývané. A my nemáme takú mentalitu, aby sme to hen tak recyklovali a čistili všetko. Nie, na to nemáme mentálnu výbavu ako národ ešte. No tým pádom by sa kvantum vody minulo. Dobre, len nech zvone, dajú zdanie. Cigaretka akože no, krabička 5 eur. No, akože tu by som si škrabal hlavu riadne. Takže tak. No a vyšiel som pekne hore.
Lebo som aj videl, že sa už vrchol blíži. Takže bolo celkom fajn. V duši mojej kľud a pokoj s mierom na vrchu. Tak sa mi fajnovo išlo. A dole je už fajn. Ako lekárničku si urobím na novo. Není zlé. Volá, kedy bol taký sprej, že mesoseps sa to volalo. Ono to malo dezinfekčné účinky a bola tam aj nejaká ona látka, čo tak povrchovo umrtvovala tie ránky. Napríklad bolo si porezaný, si to nastriekal, to trošku to umrtvilo. Mal som ho rád, ale zmizol ten sprej, nie jeho. Je len oný. Jak sa to volá? Taký červený. Niečo podobné, taký tie na dezinfekciu. Ale na to som alergický. To keď sa mi dostane ešte po rokoch na kožu, tak normálne im to začervení, ešte svrbí ma to jak šlak. Septonex. Z toho som mŕtvý, koniec. No a nie je zle mať, keď sa dá zohnať. V ampulkách mezokain. Neviem, koľko percentný. Ale ten tiež dobrý. Lebo sú situácie, keď sa človek natiahne, môže mať holú nohu a dostanú sa mu do rany nečistoty, že je to také dorajbané. Volá, keď som sa strepal, že koleno, tak som tam videl kamienky a šeličo. A dobre je mať a batohu, dože by to vláčil, ale nie je zle mať takú jemnú kefku do ruky, s takými jemnými štetinkami. A keď sa človek aj takto strepe, ja som zistil najlepšie základ, čo je zatnúť zuby, namidliť takú kefu a vydrhnúť tú ranu celú, jak je krvavá. Z tých všelakých svinstiev a špiny preč. Ja som to tak robieval. Išiel som do vane, zatiaľ som zuby, namidlil som kefu a vydrhol som to. Náš starý chirurg, čo bol v Banovcach, čo Čongrády, ten hovoril, najlepšia dezinfekcia je mydlo. Ránu poriadne namydliť, vydrhnúť, nechať zasnúť. Repík je dobrý tiež na to. Potom ránu to zaceli zasuší. Horšie sú odrení, tam keď sa to zasuší, tak tú chrastu zastreba oné. Natrie niečím masným, aby to nepraskalo. No a keď sa zoberie ten mezokain a poleje sa tá rana, taká odretá, ono to dobre znecitlivie. Človek necíti nič. To je to, mezokain sa dáva, keď sa trhá zub. Opícha sa ďasno, kosť, nerv a človek necíti. A takto sa dá mezokain na to, umrtví to a môže sa to drhnúť, keď má niekto nejaké slabšiu nervovú výbavu, že by si to nedokázal vyrajbať tú ranu. Dobre je to mať. Alebo niekedy sa stane, že človek má pichliačik zapichnutý v ruke. Počkať. A má si to vytiahnuť a ríptam tou ihlou. Jasné, že aj ja som, akože vydržím bolesti dosť, ale keď mám pichnúť viacej do toho mesa, aby som to podobral, to čo je tam zapichnuté, tak špekulujem. Normálne špekulujem, či mám. Mám, nemám, opatrne. Tak človek si to umrtví, naklapka si to na to, zostane to necitlivé a môže rajbať koľko stietov ihlov v tom tkanive, pokiaľ to nevyťahne von. Lebo taký zapichnutý pichliačik, aj minule som mal zapichnutý pichliač na prste, no prd pol milimetrový to bol, no bolal ma celý prst, čo sa mi dávno nestalo. Tak som si to potom vyškrapkal, on vytiahol a bolo dobre. V tom momente prestalo to boleť. Dobré je mať ešte aj ihlu a najlepšie tie hrubšie rozmery injekčnú. Z toho sa dobre vyťahujú tieto zádreté veci. Lebo ona má, nemá kuželový oný špic, ale má vlastne taký zrezaný plochy. Je to ostré
Takže to aj ľahko vôjde do toho tkaniva, pod to zapichnuté. A nebolí to tak, lebo predsa ten kužel, keď tlačí človek do toho mesa, to musí rozťahovať tie nervové zakončenia, jasné, že to viacej bolí, takže tá ihla je lepšia. A dobrá je aj na kliešťov, keď kliešť hlboko a že drží tam, alebo nedaj Bože sa podarí hlavička, aby tam zostala, čo není až taký problém na kliešťovi, keď zostane hlavička vnútri, to není žiadna katastrofa. No tu sa už nie že vykašľať, ale netreba sa znepokojovať extra. Buď by to vyhnísalo, alebo by to organizmus vypudil, ale dôležité je, aby sa nedostal obsah čriev donútra do tela. No, keď je tam ona encefalitida kliešťová, tak to je jedno, či ťa hryzol, alebo jednu sekundu, alebo 10 sekúnd, alebo tam pol dňa zapichnuté, už si vrití aj tak, takže ju dostaneš. Tam sa neubrániš tomu. Toto je vyčítaná skúsenosť. Toto som čítal. Že tam ti to je už jedno, že či ho vytiahne za hodinu, alebo za 10 minút, alebo za 3. Jak je nakazaný, tak si v prdeli. No, potom už len liečbu. No. Prvé príznaky, keď sa objavia, tak hneď nasadí liečbu. Ako dieťa som počúval, že ten, čo má zapal mozgový blán, zostane chorý na mozog. Neviem, netuším. No a tou ihlou z injekčnou sa dobre dá vytiahnuť tá hlavička. Že človek to podobere pod tú hlavičku. Treba to tam pichnúť poriadne. Bolesť, nebolesť. A vytrhnúť von. Ale bacha. Koža sa dá, že sa ľahko prepichne, ale koža hrozne drží. Ja som mal takú situáciu, že som si potreboval podobrať kožu a pretrhnúť to. A to bol nejaký milimetrík a pol. No ja som mal kožu natiahnutú 5 cm pomaly na ruku a držala. Nechcelo sa to pretrhnúť. Pevná hrozne. Takže tak. Čo mať batohu? Lekárnička dostatkov tekutín. 1,5 litra. Keď človek ide. Je zvláštne, že niekto aj majú tí batohy. Ja pozorujem tých ľudí, aké majú fľaše. Koľko tam toho majú. Dovnútra batoha nevidím, ale niektorí majú len takú 0,5-litrovú fľašku. Ja som jak ťava, že keď sa bachnem na vodu, tak pijem. Neviem ako vy, ale mne nejak blbnú v mapi CZ. Chcem zapnúť stopára, alebo ho vypnúť, není ho tam. Zmizol mi. A pritom som si ho dal na hlavnú stránku a mám ho zapnutý. Kreslí mi stopu a nikde tam není jeho vládanie. Tak som zapol telefón. Rozdiel medzi vypnutím a zapnutím je aký, ako medzi reštartom. To je to isté, nie? A tá aplikácia mi aj nabehla do toho istého stavu. Tak som sa minulý tak nasral, že som odinštaloval celé mapy CZ a dal som si ich tam na nulu. Sranda je to, že na iPhone, na 6 mi to nikdy nerobilo. Tam mi to vždy spoľahlivo fungovalo. Neviem, či to súvisí nejak s aktualizáciami, alebo s čím, netuším. Potom niečo kalorické. Majú tie všelaké tyčinky. Jak sa to volá? Joj, ha.
Nie, nekúpujem to, tak som to zabudol. Sem tam som si to kúpil, ale nechutilo mi to. Malo to takú... Malo to chuť ako tmel na okno. Proste je to tá tyčinka. Má to nejaké tí... Nie, vitamíny. Ježišmaria. Proteínová tyčinka. No, nechutí mi to. Nebolo by zrať si také proteínové tyčinky doma urobiť. Proteínové. Čo je proteín? Takže ja som to vyriešil tak, že som si kúpil oškvárky. Vidíš, oškvárky som si chcel kúpiť, keď som sem išiel. Oškvárky rád vyjedám. To je niečo medzi slaninkou a masťou. Lebo mám tam aj oškvárok, mám tam aj masť. No a masť, keď naštrané, že na chleba, tak keď je nejak čudno spracovaná, tak buď sa to nasaje, niekedy to aj povyteká. Oškvárok stále drží, keď aj zostane trošku taký masný, ale drží. A je chutné vyjedať oškvárky. To, že mám takú klasiku. Á, jasné, že niekedy si slaninku zoberiem. Chleba, slanina. Už dobrých pár minút si myslím, že však toto som išiel na začiatku. Stále idem a stále si myslím, že toto som išiel na začiatku. A začiatok nie je nikde. Už by som normálne aj pristali z porovine. Budem stále dolu tým kopcom v jednom kuse. No a toto ma sere na tej aplikácii, že teraz ja prídem dolu a nebudem si môcť pozrieť ani koľko som prešiel kilometrov, ani koľko mi to trvalo, lebo je to tam niekde v prdeli zaseknuté a ja nevidím. Ešte keď som vyšiel hore, tak som to tam videl, tak som si urobil screen obrazovky, takže viem, koľko som išiel hore, aj koľko to bolo kilometrov presne, trafa je tam zakreslená. Trasa. Je tam zakreslená stopa. Uvidíme. Ale nemám stiahnuté offline mapy, lebo som si nestiahoval, takže ono to spoliehalo len na signál, takže aj tam mohol byť nejaký zádrhel, že to išlo čisto len na mobilné dáta. To vie, aké to tam, že keď sa vypadnú dáta, ide človek na satelitný signál, ale ide, lebo ten kurzor stále označuje trasu, kadiaľ človek ide. No nevadí. Mapy offline nainštalujem, toto pozriem. Lebo už mi to urobilo dvakrát, akože nie je to nič také zložité, ale už človek musí rátať s tým, že niečo nefunguje na 100%. Akože chyba telefónu to asi nebude. Možno, že tým operačným systémom, kto vie, ale však... Ja som tam mal operačný systém. No, neviem. Nebudem do toho mudrovať, keď o tom viem riť. No, paráda. Slniečko ešte hore. Pekne si pôjdem sanúť hneď do tej reštaurácie, čo je tam, jak bude otvorená. Keď nie, tak prehnem do dedinky, do Šumiaca, dám si tam kofolku. Oddychnem si. Podiškurujem medzi zajtrajším dňom. Spracujem nejaké videá hneď tu, lebo potom ešte mám z toho putovania minulotýždňového, ešte tam mám kopu materiálu, čo treba urobiť. Ale nerobil som, lebo mám pomalý internet doma, Wi-Fi-nu. Tak som to nestihol dať dokopy. Pamäť sa mi nejak plní. Kúpil som si USB kľúč, tak som si dal nejaké fotky, čo už nebudem potrebovať. Ešte tam zvyšné uložím. Mal som tam 30 giga voľných ešte len. Zvýšok.
Ešte stále som na začiatku. Kurník šopa, však som to filmoval s tým, že však dobre, sfilmujem to. Toto mi je čudné. Prišiel som pri ten oný informačný panel a hovorím si, dobre, od vrchola potadial to, je to polovica. Pozrel som na mapu, jasné, kurzor som mal na tom sedle, bola to polovička trasy. Zhruba taká istá polovička ide ešte dole. Odprisahal by som, že idem dva razy dlhšie tú spodnú polovičku ako tú vrchnú. Či tam má nejaké spojenie s tým stúpaním to, alebo čo. Lebo hovorím, od tej budovy na ten vrchol, ja by som povedal, že to je premýšenie nejakých 5 metrov, bolo to 18. Či má ten sklon svahu s tým niečo spoločné, neviem. Toto som nikdy neštudoval. Ani som nejakom sa o to nezaujímal, tak viem o tom Ježišmaria, však kde si pre Boha? Ja otvorím to, nebudem tam vidieť nič, lebo zase mi to nefunguje. A keby som bol polovičke z tej polovičky, no, nič. Schlaď sa aj s emóciami.